No, dúfam, že to nemusím celé čítať, Emilko. Ja radšej také krátšie, veselšie. Ale samozrejme, že to nemusíš čítať celé, pre Boha. Pozri si len to, čo si označila. Hej. No tak dobre, no. Takže čo to máme? Pane Bože, to s farárom? Čo som ti hovoril? No, ale, Emilko, však to je len kniha. Však to vôbec neznamená, že ona si to začala s Bohu. No jasné, že to nič neznamená. A neznamená to náhodou to, že si to označila, lebo sa v tom našla? Emilko, konečne sa zaľúbila. Aha, no hej, máš pravdu, s farárom. S farárom to nie je najlepšie. Svinia Bohu, že tak sme mu verili, tak sme ho mali radi. A on teraz v tej sutane zvádza moju nevinnú dcéru. Černokňažník mizerný. Emilko, ale možno to nie on chce. Možno to ona. Keby si videl, ako odišli. Za ručičky. Za ručičky. A keby si videl, čo si Ivana obliekla. Však ona sa obliekla ako Linda. Vážne. No, necudne. Ježišmarja. Tak toto nie je dobré. Toto nie je dobré. A to nie je všetko. Čo to je, Emilko? Tak to sa pýtam ja, čo to je? Tabletky. Že to vidím aj ja, že tabletky, ale aké tabletky? Ja nie som lekárnik, ja neviem. Luka je doma? Je, tam leží so sluchátkami v ušiach, ako vždy, a čo? Ak sú to nejaké drogy, tak Luka to bude vedieť. Ale no tak, Emilko, môj Luka nie je žiaden narkoman. No, aj keď sme to chvíľku mysleli, ale milili sme sa. Že ja nehovorím, že je narkoman, ale ak sú to nejaké drogy, tak to bude vedieť lepšie než my dvaja. Luka! Hýbaj sem! Oje, ňaňu, nerev. Čo je to? Čo je to? Tabletky. Ale my vidíme, že tabletky, ale na čo sú? Pravdepodobne antikoncepčné. Aké? No, to sú tie, ktoré babe brania otehotneť.